krásně hrát. Co možno nejlepší dát tomu divadlu, protože jsme zakladateli Slovenského národního divadla. Je jednou z nejvýznamnějších kulturních institucí na Slovensku. To nie je len 100 rokov Národného divadla, ale to je naozaj 100 rokov slovenskej kultúry. A tento rok oslávila svoje významné jubileum. Slovenské národné divadlo v rokoch 1920 až 2020. Ahoj, Európa! Pokračuje nová dokumentárna séria RTVS. Storočnica Slovenského národného divadla. V premiére v pondelok večer. Na dvojke.